Čas na farebné zuby s mojou novou vybrujúcou hračkou. Teraz rozmýšľam, že či som toto video začala vhodným slovným spojením. Nevadí, tak ešte raz. Čas na farebné zuby a video o tom, ako si správne umývať zúbky so sonickou zubnou kefkou. Je jedno, či to bude 9900 Diamond Clean alebo 4500 Protective Clean alebo čo ja viem začať, aké má tam byť číslo. Plus nejaké info ohľadom rôznych hlavíc pre tieto kefky. Ahojte, ja som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a my ideme na to! Sonická zubná kefka funguje tak, že na ňu nasadíte hlavicu, zapnete a začne vibrovať. Toto je super simple popis, high-tech popis nájdete v každom jednom prospekte o týchto kefkách. Kefky majú často možnosť zapnúť si nejaký režim alebo intenzitu. Opäť prakticky je to vlastne jedno. Kefka skrátka vibruje a umýva zuby na princípe vysokej intenzity pohybov. Intenzita pohybov je mnohonásobne vyššia než to, čo dokážeme vykonať rukou. Umývanie je rýchlejšie a dôkladnejšie, teda ak porovnáme rovnaký čas umývania s mechanickou kefkou. Tiež to ale neznamená, že kefku stačí iba vopchať do úst, rozohnať v nich pastu a hotovo. Z reklamných videí sa ďalej dozvieme, že takéto kefky umývajú aj medzizubné priestory, ale je tam hviezdička s poznámkou. Lebo áno, je to pravda. Vymetú medzizubné priestory lepšie než štandardná kefka, ale je nutné pripomenúť, že ani sonická zubná kefka nenahradza použitie medzizubky a nitky. Takže ako na to? Navlhčíme hlavicu, potom na ňu dáme trochu zubnej pasty, nie potuby. Kefku natočíme približne pod 45 stupňovým uhlom voči spodine zuba, teda tam, kde vyrastá z ďasien von. Zapnem kefku, jemne priložím k zubom, tak, aby ideálne štetiny vbehli akoby medzi ďasno a zub. Kefkou po zuboch iba pomaly prejdem, netlačím silno a už vôbec nešúcham akoby dopredu a dozadu. Zničila by som tým ďasná, rýchlo odhalila zubné krčky, čo by mohlo viesť k zvýšenej citlivosti. No a to je všetko. Naozaj iba pekne poprechádzať po všetkých povrchoch zubov a potom dočistiť medzizubnými pomôckami. Kefky v sebe majú často časovač, aby sme tento proces neurýchlili alebo naopak nešermovali v ústach kefkou zbytočne dlho. Dnes už je normálne mať ku kefke aj apku, ktorá to všetko monitoruje, ale čo ja viem, musím byť predsa zodpovedná sama za seba. Či? Má sa za mňa rozhodovať stroj? Dajte vedieť do komentárov, čo si o tom myslíte. Ústa ani zubky ale nemáme rovnaké, preto sú tu aj rôzne hlavice pre sonické zubné kefky. S týmto by vám mal poradiť váš zubár alebo dentálna hygienička, ktorá hlavica by bola pre vás najvhodnejšia. Hlavice sa líšia tým, ako majú rozložené štetiny. Rôzna je aj dĺžka, hustota a tuhosť štetín. Hlavice sa líšia v tom, aká tuhá je základňa, ktorej sú štetiny osadené. Najčastejšie to bude univerzálna hlavica ako táto s názvom All-in-One. Skrátka, ak nemám špecifický problém, nič neriešim, kupujem univerzálnu hlavicu. Ak mám menšiu pusu, zúbky krivo postavené, napínam a tak, hodné sú takéto mini hlavice. Lepšie sa s nimi manévruje. Hlavica Optimal White, ako názov napovedá, nevybieli zuby, ale je výrazne tušia než ostatné a preto lepšie odstráni pigmentácie z povrchu zubov a zuby sa tak zdajú byť bielšie. O tom sa dozviete viac v mojich videách o bieliacich pastách. Rozhodne ju ale nepoužívajte dlhodobo a dajte si o to väčší pozor na správnu techniku umývania, aby ste si zbytočne nezodrali ďasná. Hlavice Plaque Defense a Gum Care sú veľmi podobné. Majú mäkšie štetiny a aj samotný základ hlavíc je pružný. Sú pre ľudí, ktorí majú citlivejšie zúbky, vačky medzi zúbkom a ďasienkom či iný problém s ďasnami a tvorbou silných nánosov zubného plaku. Skrátka, tieto hlavice sú šetrnejšie k našim ďasnám, preto s nimi môžeme akoby viac tlačiť aj na mäkké tkanivá v puse, aby sme vyhnali všetok bordel preč bez zbytočného poškodzovania. No a je tu hlavica určená na čistenie jazyka. Na to veľakrát zabúdam aj ja sama. Jazyk si však tiež zaslúži pozornosť pri čistení. Prečo? To zistíte hlavne, keď si začnete všímať, o koľko príjemnejší je váš dých, keď dáte aj jazyku patričnú starostlivosť. Na výmenu hlavíc vás obvykle upozorní samotná kefka. Hlavice ale viete aj predčasne zničiť. To by mala byť vaša pripomienka k tomu, aby ste sa zamysleli nad správnou technikou čistenia.
Naozaj 4 kusy hlavíc mi vydržia celý rok. Zrazu sa to celé nezdá ani ako drahá investícia do rodiny. Každý v domácnosti predsa nemusí mať svoju kefku. Stačí mať vlastnú hlavicu a nedopliesť ich. Vymente ich ale minimálne raz za 3 mesiace. Ja osobne však nepoužívam iba sonickú zubnú kefku. Tu mám na rána, keď nestíham, alebo na večeri, keď sa mi nechce. Nedám dopustiť na klasickú mechanickú zubnú kefku. Plus ostatné pomôcky. Čo sa vyberú pasty týka, je to jedno. Vyhla by som sa ale bieliacim alias silne abrazívnym pastám. Som veľký fanúšik sonických zubných kefiek. Odporúčam ich v podstate každému, len pozor na techniku umývania. Keď pacienti prešli na tento typ kefiek, vidím tam naozaj skvelý posun a zlepšenie stavu hygieny doma. Jednoducho sonická kefka uľahčí a hlavne urýchli proces umývania zúbkov, čo vie byť dvojsečná zbraň, lebo ju potom považujeme za zázrak a zabúdame na iné detaily. No všeobecne ju za zázrak považujem, lebo nechcem síce nikoho uraziť, ale sme leniví. Zuby sa nám umývať nechce, ale keď je doma sonická kefka, tak tá cesta k umývaniu si zúbkov sa mnohým zrazu hľadá ako si ľahšie. Lebo koniec koncov tá najlepšia zubná kefka a pasta sú predsa tie, s ktorými si poctivo a správne umývame zúbky. Aspoň 2-krát za deň. Ráno a večer. Ďakujem za pozornosť, díky za lajky a komenty a vidíme sa pri ďalšom videu.